Poď, Filipko, hrajeme, kopaj! Práve teraz vidíte, ako Filip Pompa Miriklov, najlepší futbalista roka 2019 a najmladší z rodu Miriklovcov, hraje futbal. Tak, pekne, pekne. Učil som ho poctivo hrať, aby hral poctivo futbal, aby bol dobrý športovec. Tak? Áno, áno. Hop, videli ste to? Celia. Celia. A jeho mamka ho krmi počas futbalu a stíha všetko. Hej, hej, tu. Nikola, tu loptu. Hoď tu mne. Prihraj, face. Face. Kopaj. Počkaj, kopaj. Oh! Oh, shit! Naša lasenka! Náš jedináčik! Majkin syn! Prvorodený Majkin syn! Najkrajší! Poďte! Dobre! Prihra... Oh, joj, bože môj! Tak to bolo gól! Tak, kopaj. Kopaj, mame. Prihraj, Nikola, hop. Pekne, hop. No krásne, krásne, Filipko. Celý Majka. Celý naša Majka, kačka. Kačka, rapotačka, smejko. Majka, ale on papal doma. Nedávaj do ňoho. Papal. Prihraj, Majke, hraj sa ty s Majkou, hej? Ruď, Majka, kopaj, ty vieš kopať. Aj teba sme učili kopať. Kopaj, Majka.